Desiatky rokov stal nedaleko kostola svätej Margity v Kopčanoch ďalší rozpadnutý historický objekt známy ako Kačenáreň. Tá v poslednom období prešla výraznou rekonštrukciou a v stredu 26. októbra bola slávnostne otvorená a sprístupnená pre návštevníkov. Na otvorení sa zúčastnili aj ministerka kultúry Slovenskej republiky Natália Milanová, podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Pavol Kalman a primátor Holíča Zdenko Čambal. Prítomných hostí privítal starosta Kopčian Dušan Dubecký, ktorý bol s Kačenárňou spojený už od detstva. Ja sa vrátim možno 45 rokov späť. Keď sme ako dieťa tu vlastne likvidovali tedy ešte niekultúrnu pamiatku, a teraz, keď tu stojím asi po tých 45 rokov, je to také, pre mňa taký veľmi dobrý pocit, že keď som ho likvidoval, tak teraz som aspoň trošku pomohol zachrániť. Tá prvá myšlienka bola, je stará asi z roku 2010, to znamená, že 12 rokov, ale samotná obnova trvala asi rok a pol. Keď som hovoril teda, že tie náklady boli niekde na úrovni 750 000 eur, tak 370 000 bola dotácia z ministra kultúry, 45 600 bola dotácia z vyššieho územného celku a všetky ostatné peniaze boli vlastne hradené z obce Kopčany. Dôležitosť obnovy Kačenárne pre rozvoj turizmu na tomto území vo svojich príhovoroch zdôraznili aj Pavol Kalman a Zdenko Čambal. Pre kraj je toto územie vlastne takým prapôvodným územím Slovenska, ktoré sa snažíme dostať do povedomia nielen teda Záhorákov, na tom území teraz stojíme, a nielen občanov Trnavského kraja, ale celého Slovenska. A ak sa teda podarí, čo verím, že sa podarí, zápis do UNESCO, na ktorom teda s obcou Kopčany a s Jihomoravským krajom a s ministerstvom kultúry spolupracujeme, tak sa o to dozvie aj na celý svet. Odkedy je Dušan starosta, tak to šaštínske som vypustil a je to súčasťou Kopčansko-holického pánstva. Proste to je holý fakt, že to habsburské dedičstvo sme spoločne on na tej kopčianskej strane, ja na tej druhej, na holíckej, že sme spoločne začali reinkarnovať. To je dôležité nielen pre ľudí, ktorí tu bývajú, nielen pre tú minulosť, ktorej sme v úvodzovkách takí vazali a máme úplne takú tú nielen funkcionársku, ale aj občiansku povinnosť a tú prirodzenú ľudskú, aby sme sa o to dedičstvo postarali. Začiatky Kačenárne siahajú do prvej polovice 18. storočia, keď cisár Karol III. Založil popri Žepčine aj rybník na odchyt divých kačíc. V roku 1752 tu boli nadstavené dve budovy a na stranách vybudované dva strážne domky. Prevádzka tohto objektu trvala až do roku 1918, no a po vyše 100 rokoch tu tá história opäť začala dýchať. Skúsime to naraz, čo poviete? Raz, dva, tri. Výborne. Musím povedať, že ja na tomto mieste nie som prvýkrát a ten príbeh toho zrodu ako keby aj celkom dobre poznám a pamätám si ešte časy, kedy to bola totálna ruina, rozvaliny a kedy naozaj iba málo kto veril, že sa dokáže vzkriesiť a že sa dokáže vzkriesiť v takejto nádhernej podobe. A nielen toto miesto, ale celý tento región už tou svojou minulosťou, tou svojou históriou je pre Slovensko, ale povedala by som si aj, že pre európsky kontext unikátny. Novo zrekonštruované priestory prišiel posvietiť aj holícky páter Viktor. Páter prirovnal obnovu k bájnemu zvieraťu a zároveň pripomenul, že táto udalosť bude medzi miestnymi vnímaná rôznorodo. Tak mi napadlo v súvislosti s týmto objektom, že taký ten bájny Fénix, čo tu povstalo. Alebo kresťansky to nazvem skriesenie. Ten objekt, toto tu je skriesenie. A pred pár rokmi, keby niekto povedal, že toto sa tu bude opravovať, tak myslím, že z 1000 ľudí 999, ja by som bol medzi nimi, by som povedal, že to je blázon, kto to chce opravovať. A vyzerá celkom normálne, pán starosta vyzerá celkom normálne napriek tomu, takže som rád, že z vás kompetentných tu odznelo určité pochválenie a ocenenie pána starostu. Možno od tých domácich, no tak zase kresťanský, že prorok nie je vo svojej krajine moc uznávaný,
Takže niektorí Kopčania si to ocenia a niektorí sa budú tváriť, že nič. Prosíme ťa, požehnaj tieto priestory, požehnaj všetkých, ktorí ich budú spravovať a požehnaj všetkých, ktorí sem budú prichádzať, aby náš život bol na tvoju česť a slávu, na našu radosť a potechu. Tak požehnanie aj pre vás, aj pre tieto priestory. Ďakujem pekne a môžeme pokračovať. Prítomní si mohli obzrieť aj interiér budovy a prejsť sa ku kostolíku svätej Margity. Pre turistov bude počas sezóny pripravených viacero noviniek, na ktoré sa môžu tešiť. Bude tu turisticko-informačná kancelária, bude tu možnosť obstarať si sprievodcu, zakúpiť určité suveníry, môžete tu vidieť vlastne archeologické nálezy z 9. storočia, z tejto lokality. Samozrejme potom môže prejsť do tejto časti, kde si bude môcť dať kávu, možno pivo, možno niečo pod zub a samozrejme využívať naše sociálne zariadenie. Kačenáreň spoločne s kostolíkom a Žrebčínom mali už v minulosti priame spojenie s Holickým zámkom a tvoria významný a jedinečný kultúrno-historický celok. A práve zámok a jeho ďalšia obnova sú podstatnou témou rezortu kultúry. A áno, je pravda, že samotný Holičský zámok ašpiruje taktiež na dotácie a ja budem veľmi rada, pokiaľ tú dotáciu poskytnúť budeme môcť, keď sa splnia všetky podmienky, bude dostatok finančných prostriedkov, lebo povedzme si úplne úprimne, že tie žiadosti, ten obnos vlastne finančných prostriedkov na tie žiadosti ďaleko prevyšuje naše možnosti. Pracujeme na tom, postupne ten balíček finančných prostriedkov do dotačného programu zvyšujeme, ale vzhľadom na to, že ten náš investičný dlh, čo sa pamiatok týka, je 5,5 miliardy eur, tak postupné kroky sa síce robia, ale budú nám trvať trošku dlhšie, ako tu bolo povedané, je to beh na dlhé trate. Veríme, že rekonštruované priestory prilákajú množstvo turistov a zviditeľnia nielen okolie Kopčian a Holiča, ale i celého archeoparku.